Mladý čert Lucifug chodí svetom s tanečnicou Betkou, medvedíkom Rumkom a koníkom ako ich principál. Rohy má schované pod čiapkou, chvost zastrčený v nohaviciach, na kopite starý škrpál a iba čerti v pekle vedia, že patrí k nim. Tu sa najeme. Ale krčmár ich vítal neveselo. Nemám vám čo ponúknuť. Všetko obilie ukradnú čerti, ktorí vraj strašia v mlyne, a preto je v celom kraji bieda a psota. Keď Lucifug začul o čertoch, hneď sa rozhodol, že v mlyne prenocuje. Neviem, ale čertov sa všetci boja. Márne Betka prosila, Lucifug sa odradiť nedal. Prespím v mlyne a zbavím vás čertov. Mladý, neboj sa. Ale v mlyne nenocujem ani ja. Tu sa v noci dejú hrozné veci. Tak vy nechcete, aby som čertov vyduril? Lucifugovi bolo všetko akési čudné. Po pekelnom smrade ani pamiatky. Tu teda čerti jak živ neboli. Keď ešte našiel nakradnuté obilie, rozhodol sa, že príde veci na koreň. Lucifug odletel do pekla po pomoc. Keď tatko Lucifer všetko vypočul, pridelil Lucifugovi na pomoc 4 čertiská. Lucifug sa na oko zľakol. Čerti predstierali, že mlynára nepoznali. Kamarát, ten nám pomôže obilie zomlieť. Lucifug chcel už čarovať, ale spomenul si, aký je popleta. Tak sa radšej iba prizeral.
On to nie je čert. Ukazujú si rohatí kamaráti. Keď Lucifúk uznal, že mlynár je už dosť vytrestaný, dal svojim pekelným kamarátom tajné znamenie. A potom zakikiríkal ako kohút. Kikiriki. Vidíš? To máš za to, že si ľudí strašil a okrádal. Keby mňa nebolo, tak ťa čerti roztrhajú na cimpr-campr. Mlynár ďakoval Lucifúkovi a sľuboval mu, že sa polepší. Iba prosil, aby nič nepovedal ľuďom. Keď sa dedinčania dozvedeli, že v mlyne už nestraší, prišli sa pozrieť na toho, kto ich pred čertami zachránil. Betka bola na Lucifúka hrdá. Od tých čias bolo v celom kraji múky dostatok. A tak sa čertík Lucifúk, o ktorom nikto nevedel, že je synom samotného Lucifera, vydal s tanečnicou Betkou, medveďom Rumpom a koníkom na ďalšiu cestu. Čo ich na púti svetov ešte asi čaká?